Na území Slovenského krasu nachádzame nespočetne veľa vzácnych rastlín a živočíchov, ako aj jedinečné geologické útvary. Preto bola táto oblasť vyhlásená UNESCO za biosférickú rezerváciu. Karbonátové horniny v dôsledku svojráznych vlastností vytvorili množstvo povrchových a podzemných krasových útvarov. Vápenec ľudia odjakživa používali najmä na stavebné účely. Na území Slovenského krasu aj dnes prebieha ťažba v gombaseckom, včelárskom a drienovskom kameňolome. Táto ťažba však zle vplýva na biotopy vzácnych druhov rastlín a živočíchov. Nevyčísliteľné hodnoty množstva podzemných dutín v tejto oblasti si tiež vyžadujú systematickú ochranu. Jasovská kvapľová jaskyňa je pre verejnosť sprístupnená už takmer 100 rokov. Nedaleko Rožňavy v krásnohorskej Dlhej lúke nájdeme kvapľovú jaskyňu, v ktorej sa nachádzajú vzácne geologické útvary. Jej mimoriadne zaujímavé časti už pri objavení v roku 1964 pútali pozornosť odborníkov. Jaskyňa zatiaľ nie je sprístupnená pre širokú verejnosť, ale za posledných 40 rokov navštívilo tieto podzemné chodby veľa domácich i zahraničných výskumníkov. Zázračný svet v doteraz známej 1200 metrov dlhej chodbe na viacerých miestach sprevádza bystrý potok Buzgó, od ktorého dostala meno aj jaskyňa. Skupina výskumníkov pozostávajúca zo slovenských a maďarských jaskyniarov sa až po prekonaní ťažkých skúšok dostáva k svetovému unikátu, ktorý je svojou výškou 32,6 metra zapísaný v Guinnessovej knihe rekordov ako najvyšší kvapeľ na svete. Až sa nám dých zatají pri obrovskom kvapli, ktorý niektorí jaskyniari skúmajú aj zblízka. Podobne ako fotograf jaskyniarov, aj my sa snažíme zvečniť zázrak, ktorý pre širokú verejnosť ešte dlho ostane ukrytý. Podľa názoru výskumníkov, život v jaskyniach si zasluhuje zvýšenú ochranu. Väčšinu nájomníkov podzemných dutín a jaskyň Slovenského krasu tvoria netopiere. Je tu zastúpených viac ako 15 pôvodných druhov. Určiť prítomné druhy je možné v zimných aj letných mesiacoch. Na pozorovanie týchto lietajúcich cicavcov je však najvhodnejšie ich chytanie do sietí, najmä v letných podvečeroch a nociach. Tento spôsob sa pri sledovaní aktívneho stavu ukazuje ako najšetrnejší. Vďaka medzinárodnej spolupráci došlo v poslednom období k účinnej ochrane netopierov na území Slovenského krasu.